Stop. Začneme od znova. Aká bola tvoja cesta na ceste k momentálnemu stavu? To znamená, že teraz sme v nejakej tej fáze, že si špecialista, kuchár, expert na dobré jedlo. Tak začneme od začiatku. Začneme od začiatku, či si začal ako kuchár čašník, alebo či si začal ako špecialista na atomovú fyziku. Začal som ako vedúci smeny vo výrobe studenej kuchyne. No, to je super. Čiže si vyštudovaný, ale hotelová akadémia? Nie som automechanik, 100% nie. Mám hotelovú akadémiu. Hej. Jediné, čo mi to škola dala, je vlastne to, že celý život sa riadím tým, že jedlo má chutiť po použitých surovinách. Ale inak celkom pekne stravených pár rokov v puberte, dá sa povedať, hej, a tak. No a v podstate začal som tam. Potom som mal taký plán, že pôjdem do zahraničia, hej, všetci chodili do Anglicka, neviem kam. Ja som si vymyslel, že pôjdem do Norska. V deň odchodu sa neodchádzalo. Klasika, slovenský život. Hej, čiže som s tými pár peniazmi, čo mal, sa vrátil domov a začal som si hľadať niečo na Slovensku. Najlepšie čo najďalej od Spišskej, hej. Tak, prečo nie? S tým budžetom, čo som mal, mi to vyšlo tak na jednosmernú cestu do Bratislavy a na prvý mesiac fungovania. No ale pozri, začal som tam v 2006. Šiel som do veci, o ktorej som netušil, čo to vôbec vlastne idem robiť, hej. Vtedy už fungoval portál Profesia.sk, našiel som tam Sushi Rosado, Sushi Europe SRO, hľadáme sushi kuchára. No tak reku, OK, písali, že môže byť absolvent bez skúsenosti. Samozrejme som napísal, prišiel som do Bratislavy, postavili ma do takej mikrokuchynky, čo ja som si to predstavoval, že čo to za jadrová fyzika, bude to sushi, ne? A tak ďalej. Nakoniec som zistil, že to je veľmi easy ale treba na to veľa praxe. Ale to studená kuchyňa v podstate. A je to studená kuchyňa, hej. Všetky kuchyne majú 8 až 10 horákov, hej, čo som dovtedy zažil. Tam som mal dvojplatničku, hej. A jednu ryžovárku takú veľkú. No a takto začala tá story, hej, v podstate. Pekne od spodu. Od počtu horákov. Začal som s dvojplatničkou a ryžovárkou a s takou bambusovou podložkou a zopár lacnými nožami.